Čaute, takže máme tu opäť ďalšie video. Dostávame veľa správ, čo sa týka povinnej výbavy. Preto sme sa rozhodli, že vám ju takto názorne ukážeme. Začnem asi tým najdôležitejším, a to je karpsak. Na preteku je potrebné mať 3 kusy takýchto karpsakov. Ďalej je to podberák, raz to nám ukáže. Bude to takýto kruhový alebo klasický s ramenami meter krát meter, čiže... Jeden člne, jeden na brehu. Jeden člne, jeden na brehu, čiže dvakrát podberák. Pri Marcelovi je už záchranná vesta. S odrazkami. S odrazkami a s pišťalkou. Pišťalku potrebujeme kvôli tomu, aby z hľadiska opäť bezpečnosti náhodou sa stane, že... sa pokazí motor, pokazí motor, áno, tak aby bolo to nejako oznámené. Máme tu podložku. Podložka, jedna pôjde do člna. Jedna pôjde do člna. Stále, keď si im dal tak. A jedna podložka, samozrejme nemusí byť taká manička, ale jedna podložka musí byť na brehu. Takže jedna v člne, jedna na brehu. Ryby nie, v žiadnom prípade nie je v karpsaku, či v karpsaku podberaku a popri člne. Stále je na to podložka, ryba do člna, zavrieť a na breh. Ďalej tu mám pri sebe tyčovú bojku. Je možné použiť maximálne 4 kusy takýchto tyčových bojok. Samozrejme so svetlom. Máme tu aj vedro na odčerpanie vody z člna, momentálne na ktorom sedím. Taktiež to vedro musí byť motúzom pripevnené od čln. Ďalšia vec, keď už sme pri člnoch, je svetlo. Svetlo stále musí byť v noci pod, tam je presne. No, ak sa zotmie. Zotmie, musí byť stále čln, stále osvetlený. Čiže... najlepšie je také, že cez deň čo zhasne to samo, večer zapne to samo. Neriešite, nezapínate. Môžete dať čelovku dopredu, proste to už aké má svetlo, na bicykle čo sa používajú. Ďalšou vecou je samotný čln. Tu máme limit, je to minimálne 2 sedmička, maximálne 4. A môžu byť, každý môže mať 2 člny. Samozrejme. Každý, maximálne. Hej, maximálne 2 člny. Čo je dôležité, ešte ak sa bavíme o člne, je kotva. Rastio už ukáže. Sú rôzne kotvy. Buď máte originál, musí mať kotva minimálne 5 kg. Buď originály, samovýrobené, alebo klasické kotuče, štiniek, alebo dačo. Takže, to sú veci, ktoré sa týkajú hlavne člna. No a za mnou je ešte trojnožka, s ktorou budeme vážiť ulovené bodované ryby. Čo sa týka váhy, budeme využívať váhy od Anakondy, čiže len s týmito váhami budeme vážiť vaše ulovky. Nebudú to rôzne váhy, je to jeden typ váhy. Chalani, ja sa ešte spýtam, zabudol som na niečo, alebo povedali sme všetko? Ešte ku tým sakovaniam ryb. Žiadna ryba nesmie jednoducho nejaké tyčky, aby tá ryba minimálne 2-3 metre od brehu bola vo vode, nie že sa obije. Prídeme tam a ryba šupina už je z jeho lisec. Takže asi tak. Áno, sú to, už poviem to takto, štandardné veci, ktoré máte možnosť vidieť aj na iných typoch pretekov, čiže... Zdoláte rybu, zasakujete, hneď nám telefonujete, hneď prídeme, zvažíme, pofotíme, zapíšeme a ryba... Tým pádom môže ísť naspäť do vody. Za mňa je to akurát teraz všetko a v prípade, ak budete mať opäť ďalšie otázky, sme radi, že nás kontaktujete, kľudne nám píšte a my si pre vás pripravíme taktiež nejaké názorné videá, ak to bude potrebné, a zároveň odpovedáme na všetky správy, čiže my už sa pomaly tešíme na tento pretek, verím, že aj vy a že poctivo trénujete na Geči. Čaute. Čau.